Jakub Šálko. A dneska som tu s Michalom Hlockým. Ježiši Mária, čaute. Dajte mu všetci odber na jeho Fortniteový kanál Michal Hladký či Mikuláš Hladký či... No, úplne Fortnite tam není. To ti verím. Ja aj teraz sa strapním. Joj. Ja som vedel, že sa strapním teraz. Lebo ako Michal taký, že však tam budem jak noob, ja že ale prosím a vypohol ma za 200. No za 200 to nebolo. No nie, to nebolo. Za 86. Hej ľudia, my hráme arény. Vôbec nehráme. Hráme no heal challenge, jo? Takže ináč by som ho zabil, lebo ja keď mám healy, tak to je iná liga. Mám beast boja ináč. Joj, počkaj. Musím ísť nejak na to takticky. Juj! Je, kamo, nemôžeme healy, nemôžeme healy. Nie. Ne! Ne! Kurňa. Kubo, už to vyšlo. Ja nemám na prebité. Ani ja? Kurňa. Mňa to zabije zóna. Tak hýbaj. Kamo, toto je napínavé. Boxujem, boxujem. Tato edit. Joj. Ja som špatný. Jo! Kamo, ne, ja nemôžem copyright. Dobre, nepoučil som copyrightenci. Kamo, kebyže nám aj počíta Bory, ne, ešte taký by mal byť. Ale lak. Oni nemajú copyright. Majú. Nemajú. Chicken Wings alebo Rolly má. Má, keď nie, si to videl nie. Na videách, tak oni si zaplatili ten copyright, vieš? Nie, práve, že si Fortnite zaplatil copyright. Čo? Jo? Kurňa. Ja som dostal. Kamo, ty ma tu drtíš normálne. Kamo, zapnem video. More, nezapnem video, hráš jak totálny bot. Ja zapnem stream a ty úplne dang. No, na videu sa musíš ukázať, nie? Jaký si borec. Sorry, že sa vám Michal ozýva, ale to je tak natočené video, ja za to nemôžem. Alebo ja neviem, či sa vám ozýva, mne sa neozýva, ja to mám. Good. Vole, či čo robíš? Kurňa. Nee, ja som ťa netrafil! To je milý to. Ne. Musím sa nejak snažiť, kamo. Jo, počkaj. Ešte toto musíme spraviť. OK, jo. Ale teraz... Kamo, toto bude rýchlovka s Michalom, boxy. Môžem ti to prebrať? Jo. Ty si tam? A jo? Neď. Ešte. Yes, okay. Moja taktika! Tak čaute ľudia, toto bola taká rýchlovka. Ja končím, čus, more!